Ježišu, chcem sa stať tvojim pokorným dieťaťom a v každom čase ťa vyvyšovať tak, ako veľmi budem môcť. Tvoja sláva siaha až na to nebesia. Dávaš nám moc a v tvojej autorite sa musia pokloniť všetky stvorenia. A prikazujem temnote, aby sa vzdialovala odo mňa. V mene Ježiša Krista. Pretože ja patrím Ježišovi Kristovi v poslušnosti a pokore, v jeho láskavosti a svetosti. Vždy ťa budem chváliť v každom čase, aj keď sa neprítel bude snažiť vtrhnúť do mňa a zničiť ma. Aj tak budú moje ústa chváliť a hovoriť pravdu. Pretože môj život by nemal zmysel bez mojej lásky, bez môjho stvoriteľa. Ochotné je moje srdce, Bože. Ochotné je moje srdce. Ty si začal toto dielo a ty ho aj dokončíš. Pretože nic by si nezačal bez toho, aby si to dokončil. A proto ja, aj keď trpím, tak obstojím. Ty si mi ukázal presne to, čo by ma čakalo, keby som žila bez teba. A aj keď to bolo strašné, tak som ti vďačná, pretože radšej tu, ako vo večnosti. A človek, ktorý nemá nič spoločné s duchovným svetom, tak vôbec ani netuší, čo ho čaká. A ľudia, ktorí to ešte nezažili, tak to uvidia až potom, keď už bude príliš neskoro. Ježišu, stále sa mi prihováraj, stále buď v mojej prítomnosti. Stále ma žehnaj a stále ma posúvaj. Komunikuj so mnou cez Sväté písmo. Daj, aby som si prečítala presne to, čo si mám prečítať. Aby som pochopila tvojim slovám a dostala od teba presne to, čo mám počuť. Daj, aby som ťa už nikdy neurazila smrteľným hriechom. A ani nikoho z tvojich stvorení. Ja si uvedomujem, že si ťa nezaslúžim, ale presto ťa potrebujem. A aj tak ma ty nekonečne miluješ. Daj, aby to, čo cítim ja, cítili všetci. Tvoju lásku, Ježišu, zachraň nás. Pretože Satán nás obchádza ako revúci lev a čaká, koho by zožral. Všetkých nás chce zožrať, a keby nebolo teba a tvojej láskavosti a milosrdenstva, tak by sme neprežili. Preto sa ti ospravedlňujem, keď som ťa niečím urazila. A chválim ťa za všetko, že mám čo jesť, že mám kde byť, že si mám čo obliecť. Ďakujem za každého, kto ma obdarováva svojou prítomnosťou v Kristovi. Žalm 66:10. Veď Ty, Bože, si nás vyskúšal, pretavil si nás ohňom, ako sa taví striebro. Voviedol si nás do osídla, na plecia si nám naložil súženia. Nechal si ľudí chodiť po našich hlavách. Prešli sme cez oheň a cez vodu, ale napokon si nám dal pookriať. Nech je zvelebený Boh, lebo neodmietol moju modlitbu a neodňal mi svoje milosrdenstvo.